Takže čaute ľudia, vítam vás tu Nik a dnes teraz akože idem natočiť také krátke videjko. No, neviem až aké, ale mám v pláne si ešte dnes natočiť video, kde budem hrať Rivals, lebo zahrám sa aj Rivals a potom mi napíšte dole do komentárov, že čo si mám zahrať. Je či Grow Garden alebo Steel Brainrot. A ak dosiahneme 50 000 odoberateľov, tak sa odhalím. No, 1000. Dáme 1000, dobre. Takže teraz idem na hojdu a ideme na to čat. Ukážem, musím si ho zdať inak. Burger. Oni tam máme kolotoče, ak ich vidíte. Idem si teda no proste teraz ideme, alebo viete čo, teraz idem vydať video. No, napíšte mi dole do komentárov, že čo si mám zahrať. Rivals, Steel Brainrot alebo Grow Garden. Napíšte mi to dole do komentárov. Takže, čaute, čus.